Môj kamarát zvykol zo srandy hovoriť svojmu synovi: Adamko, ja viem, že si hladný, ale peňažky máme iba na vodku. Až 2/3 Slovákov nemajú peniaze na investovanie. Aspoň to teda tvrdia v prieskumoch. A ja tu v žiadnom prípade nechcem generalizovať, no aj u seba a v mojom okolí vidím, že ak sa trošku viac pozrieme na svoje financie, tak máme v šetrení rezervy. Dnes sa teda budeme baviť o tom, ako kde tu pár korún ušetriť, aby sme ich potom mohli investovať. Začneme úplne zľahka od niečo, čo však môže mať na vaše návyky pri šetrení ten najväčší efekt. A to sledovanie svojich výdavkov. Existujú na to dnes už rôzne aplikácie, trebárs ja používam aplikáciu Spending, pričom ju tu nechcem nejakým spôsobom promovať, keďže podobných aplikácií nájdete v App Store alebo Google Play iste mnoho. Už tie najzákladnejšie vám umožnia dostať váš rozpočet pod kontrolu. Jediné, čo poradím, je, aby ste si hneď na začiatok zvolili aplikáciu, ktorá vám umožňuje vytvárať vlastné kategórie. Napríklad ja osobne mám trebárs potraviny, rozdelujem do viacerých kategórií ako klasické, také denné nákupy, ktorých rozdeľujem potraviny na zdravé a nezdravé, potom na potraviny, ktoré nakupujem na kdejaké oslavy alebo grilovačky. Takýchto kategórií môžete mať fakt kopec a je len na vás, do akých detailov pôjdete. Čím detailnejšie však tie vaše záznamy budú, tým lepšie budete vedieť svoje výdavky po čase porovnávať a budete mať jasnejšiu predstavu, v ktorých položkách to trošku preháňate. Pri samotnom šetrení môžete začať pri bežných mesačných výdavkoch. Nájom správcovi za byt asi neznížite, keďže na tom by sa musel dohodnúť celý bytový dom a prechádzať od jedného správcovi k druhému je zdĺhavý proces a tie bytové schôdze a hádky so susedmi za to určite nestoja. No čo tak sa občas skúsiť opýtať dodávateľov energií. Skúste sa opýtať u konkurencie, či neponúka službu, ktorú odoberáte lacnejšie. Alebo operátor mobilného internetu. Kedy ste naposledy videli vašu zmluvu? Kedy ste sa pozreli a zistili, za čo vlastne platíte? Či nie je čas alebo chuť? Koľkokrát ste videli vianočnú reklamu s lepšou cenou, ako platíte vy a nadávali ste na televízor, že aj vy by ste chceli platiť menej a nikto vám takú ponuku nedal. A prečo by mal? Keď nie je dopyt, nie je ani ponuka. Rovnako zbehnite sa opýtať ku konkurencii, popýtajte sa na ceny podobných produktov a ak nič nevybavíte a viete, že konkurencia je lacnejšia, tak k nej prejdite. A je dosť možné, tu dám disclaimer, nemusí sa to stať, že vám v posledný deň niekto z retenčného zavolá, aby vám dal ešte lepšiu ponuku. No a na konci tým pádom budete mať to, čo ste chceli na začiatku, teda lepšiu ponuku od súčasného dodávateľa. A čo domáci internet? Naozaj potrebujete tú najvyššiu rýchlosť, lebo celý čas sledujete všetko v tej najvyššej kvalite, v najvyššom rozlíšení, streamujete hry, alebo máte od rána do večera videohovor s polovicou vašej firmy naraz? Ak nie, tak čomu vám je 1000 megabitový internet? Keď by vám možno úplne stačilo tých 80 megabit a čím by ste ušetrili 50% ceny. A čo kdejaké predplatné? Netflix, Max, Vojo, Joyplay, HBO, Disney+. Sledujete naozaj všetky seriály a filmy? Nedalo by sa predsa len niečo zrušiť? No a takto sa dá potom pokračovať. Koľkokrát ste refinancovali hypotéku počas fixácie? Poznám x ľudí, ktorí držali sadzbu 3 a viac percent, aj keď na trhu boli hypotéky o 0,5 či 1% nižšie. Že je s tým veľa roboty? No samozrejme, tomu rozumiem, má to svoje úskalia, nie každému sa do toho chce. Ale poďme ďalej. Kedy ste si naposledy pozreli výpis z banky? Za čo vlastne platíte? Ja som napríklad minulý týždeň s hrôzou zistil, že som na poplatkoch v rámci prevodov na vlastnom účte zaplatil 35 eur. Niekto si povie, OK, 35 eur, to nie je veľa, no ale ak si takéto poplatky nevšímate roky, povedzme 10 rokov, tak je to cena lacnejšej práčky, chladničky, ktorú by ste mohli mať tým pádom zadarmo. Takto si viete skontrolovať úplne všetky platby, ktoré vám na mesačnej či ročnej báze odchádzajú. A poistenie domu, poistenie auta, cestovné poistenie. Keď sme pri tých autách, potrebujete naozaj auto? Potrebujete 2? Potrebujete 3? Nestačilo by vám niečo s menším objemom motora? Raz za čas sa proste oplatí spraviť si malú kontrolu toho, kde sa vám peniaze strácajú. Ďalšia vec, nákupy z internetu.
Podľa dát Európskej komisie vstúpilo v roku 2024 do EÚ 4,6 miliardy nízkohodnotných balíkov z Číny. Ale nie sú to len nákupy týchto lacných, často nekvalitných, niekedy priam až nebezpečných vecí. Trend nakupovania na internete sa od pandémie covidu nijak neznížil. Proste sme si zvykli nakupovať všetko od oblečenia, cez domáce spotrebiče až po dovolenky, všetko na internete. A tu neexistuje žiadna všeobecná rada. Snáď len, aby sme nekupovali impulzívne. Psychológovia tvrdia, že takto nakupujeme preto, aby sme si zlepšili náladu alebo odbúrali stres. Pomoci v tomto ale veľmi nevieme, no impulzívne nákupy môžeme aspoň trošku eliminovať tak, že si daný produkt najskôr pozrieme na trebárs porovnávači cien alebo na viacerých weboch a zvážime, kde ho kúpime. Ak chceme nákup ešte o kúsok oddialiť, môžeme si pozrieť recenzie, kdekade po internete možno zistíme, že vlastne tento produkt pre nás ani nie je vhodný, prípadne, že ho vôbec nepotrebujeme. Ja som takto napríklad kúpil tablet, ktorý som chcel využívať na čítanie si v posteli a aj tak som ostal pri mobile. A tablet samozrejme leží už rok na stole. No a teraz to úplne najlepšie. Šetrením sa vieme prepracovať aj k zdravšiemu životu. A poprvé, prestaňte fajčiť. A tým myslím úplne všetky tie nezdravé hlúposti od cigariet až po kdejaké ich náhrady. Teda jedine ak by ste si tým fajčením vedeli dobre privyrobiť. Ale pre tých, čo OnlyFans nemajú, ak prestanete fajčiť, znížite riziko chorôb o pár percent. No hlavne ušetríte. A tiež nebudete smrdiť ako prasa. Za čo sa vám poďakuje hlavne vaša rodina. Po druhé, prestaňte piť. Alebo aspoň obmedzte taký ten životný štýl ruka hore v meste každý piatok a sobotu. Platí síce, že žiadny dobrý príbeh sa nezačína vetou počúvaj, raz sme ti boli takto natriezvo v meste a neuveríš, čo sa nám stalo. Nič. No znova, pomôžete svojmu zdraviu a ako tu celý čas spomínam, aj peňaženke. A za tretie, alebo teda po tretie, aby som vám to ešte viac nechutil, prestaňte do seba pchať kdejaký junk. Od sladených nápojov, mám kolegu, čo do seba rve Monstery a Red Bully, zuby vám z toho vypadajú. Až po burgere a kebaby do ruky každý druhý deň. Aj keď samozrejme uznávam, že taký burger je určite lepší ako šalát. No a potom taká klasika. Skúste si aspoň na deň 2 navariť, neobjednávajte si v kuse, nejedzte stále len menučka, nejaké poľské kurence a piatok pangasa z Vietnamu. Poďme si to teda nejak rýchlo zrekapitulovať a pre ilustráciu si napíšeme, koľko by sme asi tak mohli ušetriť. V úvode som odporúčal ako hlavný a kontinuálny proces sledovanie výdavkov. Aplikácií, ako som vravel, je veľa, sú zdarma, ale odporúčam si radšej priplatiť pár eur. Cena tej mojej bola zanedbateľná, niečo okolo 2,5 €. Ďalej sme sa bavili o dodávateľoch energií a zmene správcu. Tamto samozrejme závisí od individuálnych požiadaviek, takže ťažko vyrátame a nejakú úsporu. Treba sa samozrejme opýtať. Mne osobne sa podarilo vyhandlovať 2 € na mesiac a zmenou správcu nám bola ponúkaná úspora 1 € mesačne. Rovnako je to aj pri paušáloch za mobilné telefóny. No moja osobná skúsenosť je, že na rozdiel od energií sa paušály dajú stiahnuť aj o desiatky eur mesačne. Hlavne keď popremýšľame, čo vlastne potrebujeme. A ak si porovnáme len absolútne neobmedzené paušály, čo sa týka volaní, SMS a internetu, tak rozdiel medzi najlacnejším a najdrahším operátorom je 50 eur. Áno, dá sa samozrejme argumentovať, že niektorý má lepšie pokrytie, ponúka zľavy na zariadenia, prípadne kombináciu s internetom na doma či televíziou. No aj tam sú rozdiely, keďže ak porovnáme 1000 megabit internet a 80 megabit, tak za rýchlejšie platíme o polovicu viac. Pričom aj ten pomalší na doma v pohode utiahne 2 televízory. Je samozrejme na vás, aby ste si spravili menší rešerš, čo naozaj používate. Povedzme ale teda, že sme zoptimalizovali naše výdavky za televíziu, internet a mobily. A ešte sme pritom zistili, že jednu z predplatených služieb sme celý rok nesledovali. Úspora 30 eur mesačne. Refinancovanie hypotéky. Znovu. Silne individuálna vec, závisí od výšky úveru, zostatku, prípadne či v banke používate aj iné produkty.
ale trebárs rozdiel 0,5% môže pri úvere 150 000 eur predstavovať niečo cez 30 eur mesačne. Tak zastrelme od brucha, že sme spokojne refinancovali hypotéku a tých 30 eur mesačne sme ušetrili. Takto vieme pokračovať s bankovými poplatkami, poistkami, v prípade s úplne zbytočnými produktami ako investičné životné poistenie, ale o tom v iných videách. Konzervatívne si napíšme úsporu 7 eur mesačne. Nákupy hlúposti na internete. Ja osobne som minul v minulom roku okolo 300 eur na veci z Temu alebo z AliExpressu. Nie všetko rátam za zbytočné výdavky, tak povedzme, že ja neviem, niečo bola rozumná kúpa a polovica boli blbosti. Takže šetríme 12,5 eur mesačne. A teraz tie nezdravé veci. Znovu, individuálne, no hypoteticky. Pili sme 4 fľaše koli mesačne, prejdeme na čistú vodu, ušetríme 8 eur. Fajčili sme 2 krabičky cigariet denne, to máme 40 eur úsporu. Namiesto tvrdého alkoholu začneme piť 1-2 fľaše lacnejšieho vína, ušetrené, ja neviem, 25 eur mesačne a namiesto každého víkendu vonku pôjdeme von len raz či dvakrát a to tam radšej nerátam. Plus nejaké to varenie, obmedzenie objednávania kebabov iných dobrôt. Do úspor tým pádom môžeme hodiť 80 eur mesačne. Spolu nám to teda vychádza na 162,5 eur, pričom opakujem, že táto suma môže byť neporovnateľne vyššia alebo nižšia. No a čo s ušetrenými peniazmi? Za 162,5 si vieme kúpiť napríklad jeden kus ETF firmy BlackRock, iShares, MSCI World, momentálne v zlave niekde okolo 97 eur. Ak budete takto pokračovať každý mesiac a ušetrených 162 eur zainvestujete, tak o 20 rokov by jedno z vašich detí malo mať okolo 80 000 eur na rozbeh. Toto určite nie je investičná rada, je to len jednoduchá ukážka zloženého úročenia. A aj keď hovorí sa, minulé zisky nie sú zárukou tých budúcich, tak ak sa tu na tejto planéte do pár rokov nevyhubíme, je relatívne vysoká šanca, že tieto zisky uvidíte. Pre tých, ktorým posledné vety nič nehovorili, vidíme sa pri ďalších videách, kde si všetko rozoberieme. Ďakujem vám za pozornosť, ak sa vám video páčilo, dajte mi like, prípadne odber a vidíme sa na budúce.